Hraždanie, ktorým zabranjené vychodziť zo zobiska, majú možlivosť javiť še volonterom, ktorým pôjdu do predavanji kúpiť poživovo i drugi potrebni artikli, do apatíky políky, lebo napríklad vyplaciť rachunky. Volontere to ľudia zozvalalu, a veľi z nich mladi. Dostali sme 3 adresie, ktoré poriadne obichodzíme. Všetko u dohvarky, keď je potrebuje, vojdeme nuka, to je neuchodzíme baš nuka, ali sme opres. Oni vidu, daju nam na cidulki napisane co im potrebne kupiť, dinari koja bi to otprilike koštalo i već im prinješeme nazad i dame račun i kusur. A napríklad, keď sme mali placenie računov, to sme po dohvarki ženi ohabeli u sandučecu. Za teraz 19 volontere odchodza na 24 adresi. Volonteroh može prepoznat po obačljivih lajbikoh, a majú rukavici na rukoh i masku na tvari keď prichodza do obiscoh. Môj počatok bol perší, keď sme stihli do peršej ženy. Tak jak da dakus bola prestrašená, nie bar prestrašená, ale také nejasné. I teraz hej, čuli sme za volonteroch, tako še nám pýtala, čio sme. I hej, tak mala som čuvstvo, že žena mala dakus, môže byť strach. Ipak dva divčata nepoznatí uchodza do obisca, hej. I tak sú zljeknuti, preto to same stane u državi. Koordinator volonteroh u Ruskim Keresture Igor Fejdi povoluje všetkých starých, ktorým potrebna pomoc, že by navolali na číslo 025 724 177, ta im budu dodzeljeni volontere, ktorí še o nich ostarajú.